sa Eva Kocanová, pochádzam z Košíc, som Košičanka a venujem sa občianskému združeniu Také naše, ktoré sme spolu s mojou kolegyňou založili a teraz sme tam 3, Soňa, Katka a ja. V roku 2020, keď bola ešte pandémia covidu a mali sme také pokojné obdobie prvé mesiace, tak sme rozmýšľali nad tým, ako by sme mohli urobiť nejakú zaujímavú aktivitu, ktorá by pomohla regionálnemu rozvoju a vybrali sme si oblasť cestovného ruchu. Pretože tam sme videli, že vieme niečo urobiť aj tak samé, svojpomocne. A vybrali sme si oblasť Polonín práve kvôli tomu, že tam žije rusínska menšina. A keďže moje korene pochádzajú z tej oblasti, ja som tiež pôvodom Rusínka, tak som si povedala, že bolo by fajn, keby sme niečo také urobili, čo tú minoritu a tú národnosť zviditeľní. A vybrali sme si tým pádom Poloniny, pretože to je tiež rusínska oblasť. Rozmýšľali sme nad tým, ako priniesť nejaké peniaze, ekonomický rozvoj do regiónu, tak aby turisti, ktorí navštívia región, aby nechali tam nejaké peniaze, aby sa tie peniaze dostali k miestnym ľuďom. Tak sme našli takých miestnych, takých aktívnych ľudí, ktorí robia nejaké aktivity, nejaké zážitky, nejaké exkurzie, proste niečo, čomu sa oni venujú, či už ako hobby alebo aj profesne. A z týchto ich záľub a zamestnaní sme vytvorili také krátke 2-3 hodinové zážitky, ktoré ponúkame návštevníkom a návštevníci si za nich platia. A z týchto vstupeniek, ktoré sa kúpia, tak 80% my vlastne vyplatíme tým zážitkárom a necháme si z toho nejakú menšiu províziu. Tie zážitky sú veľmi rôznorodé, od takých klasických, ako je pozorovanie nočnej oblohy, keďže Poloniny sú známe tým, že je tam najtmavšie miesto na Slovensku, obec Runina. Ale sú tam aj sprevádzané prehliadky do pralesa, keďže tam máme naozaj nádherné bukové pralesy, ktoré nesú značku UNESCO, prírodného kultúrneho dedičstva. A zároveň je tam veľa remeselníkov, ktorí sa venujú či už nejakému spracovávaniu tkanín, robia tkanie, robia s ovčou vlnou, chovajú domáce zvieratá, vyrábajú syry, alebo pečú chlieb, vyrábajú nejaké prírodné výrobky, či už sú to nejaké kozmetika alebo nejaké liečivé mastie. A zároveň je tam veľmi veľký záujem o veci, ktoré sa týkajú gastra a gastrozážitkov. A tie sú všetky robené tak, že ten návštevník si to sám skúsi. Takže máme tam zážitok, ktorý sa volá tatarčené pyrohy vlastnými rukami. A to znamená, že návštevník príde k našej kamarátke domov a tá ho proste pekne postaví za stôl, dá mu všetko na radie a on si pekne pripraví vlastne pyrohy tatarčené, čiže pohánkové pyrohy. A podobné zážitky takéhoto druhu, kde ľudia prichádzajú k niekomu domov a oni ich doma strávia nejaký čas, 2-3 hodinky a spoločne niečo vytvoria. Keď sme s touto myšlienkou začínali, tak sme najprv oslovili starostov a sme im predstavili, že chceme niečo také robiť a oni povedali, že dobre. Ale neboli oni tým zdrojom informácií a začali sme tak, že sme si našli na internete nejaké dokumenty, materiály, ktoré mapovali hlavne remeslá. Zistili sme, že kto tie dokumenty vypracoval a sme tomu danému človeku, ktorý sa konkrétne volá Jožko, zavolali, išli sme s ním na kávu a na tej káve sme mu povedali, čo chceme robiť, ako to chceme robiť a poprosili sme ho, aby nám on tiež dal nejaké doporučenia na remeselníkov a takto od jedného k druhému sme pekne išli a spýtali sme si telefónne čísla, išli sme na kávu, na jednu kávu, na druhú kávu, na tretiu kávu a pomaličky sme z tých ľudí presvedčili, že ten nápad stojí za to vyskúšať, že je to len jeden víkend, že sa nemusia báť, že to je naozaj len že skúška a keď sa im to nebude páčiť, tak už sa to nikdy viacej nezopakuje. A oni sa nechali presvedčiť. Prvý rok sme mali približne 10 zážitkov a tento rok už 5. ročník ich máme takmer 30. Prekážky boli niekedy skôr také mentálne, aby sme boli presvedčili, aby sme si získali dôveru, pretože my sme boli zo začiatku dve, Soňa a ja, a boli sme cudzie. My nie sme z toho regiónu, my sme tam prišli 2 hodiny cesty autom proste, prišli sme tam ako úplne cudzé osoby, ktoré sme tam nikoho prakticky nepoznali a museli sme získať ich dôveru. A to bolo asi také najzložitejšie na začiatku, ale ku podivu netrvalo to zase až tak dlho. 2 kávy to vyriešili a ľudia boli naozaj ochotní sa pustiť ako také do toho pilotného podujatia, ktoré dopadlo veľmi, veľmi dobre, každý si ho chválil. Tento rok budeme organizovať už 5. ročník Objavte Poloniny. Vždy to podujatie máme v auguste, keď je už taká tmavá obloha a keď sa pozorujú hviezdy a keď padajú perzeidy. A za tieto 4 ročníky, ostatné 4 ročníky sme si spočítali, že sme naozaj doniesli nejaký ekonomický dopad do regiónu, pretože keď sme si zrátali, koľko sme mali návštevníkov a aká bola približne ich útrata, tak za obyčajné 4 víkendy, v úvodzovkách obyčajné 4 víkendy, sme priniesli do regiónu približne 100 000 eur.
A to sú peniaze, ktoré ostali v tom regióne. To nie sú peniaze, ktoré sme získali my. A do toho to nerátame. K tomu ešte navyše pripočítame to, čo sme zaplatili, teda vyplatili my remeselníkov, tieto naše ako keby tržby za zážitky. Ale tá iná útrata za ubytovanie, za stravu, za iné aktivity, ktoré tam mali, bola približne 100 000 eur. A myslíme si, že to v tom regióne vidieť nielen čo sa týka peňazí, ale hlavne sa tam zmenila sa tam klíma, troška mentálne nastavenie, ľudia sú oveľa ochotnejší robiť nejaké zážitky. My sme sa od 10 dostali približne k 30. Veľa tých nových zážitkárov ozvali sa sami alebo prišli na odporúčanie, že už sme ich nemuseli aktívne vyhľadávať, ale sami sa ohlásili, že by sa chceli zapojiť. A oveľa viac sa tí ľudia otvorili, zrazu tých turistov nevnímajú ako niekoho, kto im chodí po dedine, ale vnímajú ich veľmi pozitívne, že to sú ľudia, ktorí sa zaujímajú o ich kraj, ktorí chcú navštíviť, ktorí sa chcú niečo dozvedieť. Za tie roky, čo pripravujeme podujatie, takých zaujímavých zážitkov bolo viac. Mne teraz napadli asi také 3. Prvý zážitok bol, keď sme robili úplne prvé podujatie a chýbala na predĺžovačka, čo vyzerá byť taká banalita, ale bolo to vtedy veľmi kľúčové. A nemali sme žiadnu, tak ja som proste zazvonila na bránu nejakého pána a opýtala som sa ho, či nám nemá požičať predĺžovačku. A jeho otázka, on ma v živote nevidel. A jeho otázka nebola, že na čo mi to bude a kto som a prečo to chcem a kedy mu vrátim, ale jeho otázka bola, že akú dlhú. Takže ja som ostala úplne v šoku, že proste cudziemu človeku len takto mi doniesol a veci. A potom vlastne na konci prvého ročníka, keď sme mali taký debriefing s tými našimi zážitkármi, tak som sa ich pýtala, že ako sa im páčilo. A ostala som v šoku, keď oni po tom prvom ročníku jeden cez druhého rozprávali proste dojmy, zážitky. Každý sa chcel prvý povedať, že ako prebiehal ten víkend. A na konci toho sa začali všetci plánovať ďalší ročník. Okrem Objavte Poloniny sme pribrali aj ďalšie regióny. Náš projekt sa už nevolá Objavte Poloniny, ale volá sa Objavte. A je to vlastne už platforma, ktorá sprostredkúva zážitky a kontakt medzi návštevníkmi a lokálnymi ľuďmi celou sezóne, a kde sa už nemusia niektorí návštevníci limitovať iba na jeden víkend v roku alebo na nejaký iný víkend v roku, ale môžu prísť kedykoľvek, či už do Polonín alebo inde na východné Slovensko. A týmto by sme chceli vlastne otvoriť tie regióny návštevníkom, pritiahnuť viac ľudí, vytvoriť oveľa väčšiu ponuku. Momentálne máme na stránke približne 90 rôznych aktivít, ale očakávam, že ich bude možno aj 500, pretože tých vecí je naozaj že veľmi veľa, ktoré sa oplatí zažiť a ľudia na východnom Slovensku sú perfektní a oplatí sa ich spoznať.